Dobrý deň, vitajte v systéme Monitorovací systém pre reguláciu a štátny dohľad, konkrétne v jeho portálovej časti. Ako prvé je potrebné si otvoriť tento portál informačného systému vo vašom prehliadači. Toto video slúži na to, aby sme si ukázali, ako sa do tohto portálu prihlásime po prvý raz a ako v ňom následne spravovať používateľov. Začíname kliknutím na tlačidlo Prihlásiť sa. Po jeho kliknutí nás systém presmeruje na prostredie Slovensko.sk. Prihlasovať sa budete do systému pomocou občianskeho preukazu s čipom, tak ako v prípade iných elektronických služieb štátu. Je potrebné, aby toto prvé prihlásenie vykonal ako prvý štatutár spoločnosti alebo podniku. Pre účely tohto videa sa my prihlásime pomocou testovacieho konta, ktoré samozrejme nie je relevantné a slúži len na inštruktážnu prezentáciu. Po prihlásení sa už dostávame na samotný portál informačného systému. Všetky informácie týkajúce sa samotného prihláseného subjektu nájdeme v záložke Subjekt. Aby mohli v tomto portáli pracovať a poskytovať doň informácie aj iné osoby ako len štatutár spoločnosti, je potrebné vytvoriť poverenie v podzáložke Poverené osoby. Tieto osoby môžu byť zamestnanci spoločnosti alebo osoby poverené samotným štatutárom. Po kliknutí vidíme tlačidlo Pridať poverenú osobu. Tieto osoby pridáva samotný štatutár podniku, ktorý má v zásade úplné oprávnenia pre akúkoľvek aktivitu na tomto portáli. Vidíme informácie, ktoré štatutár musí o poverenej osobe vyplniť. To znamená meno, priezvisko, rodné číslo, dátum narodenia, mobilný telefón a jeho e-mailovú adresu, v ideálnom prípade jeho pracovnú adresu. Okrem týchto údajov štatutár podniku prideľuje poverenej osobe aj jednotlivé typy oprávnenia a ich rozsah, ktoré im následne umožňujú prácu, prípadne poskytovanie informácií v tomto portáli informačného systému. Ako vidíme, systém nepridá poverenú osobu, pokiaľ tieto požadované informácie nebudú štatutárom vyplnené. Ak napríklad chceme, aby poverená osoba mala rovnaké práva ako štatutár, vyberieme možnosť plné práva v systéme. Ďalej vidíme obmedzené práva týkajúce sa rozsahu poskytovania informácií zo strany subjektu do tohto systému, ako aj možnosť správy používateľov. Znamená to udeľovanie alebo odoberanie práv jednotlivých používateľov. Zvolíme možnosť pridelenia plného práva v systéme. Systém nám umožňuje pridať aj ďalšie oprávnenia. Napríklad, ak by sme chceli, aby poverená osoba bola ako správca zadávania aktuálneho a plánovaného stavu pokrytia. Po kliknutí na tlačidlo Pridať máme vytvorenú poverenú osobu a máme možnosť ju vidieť v zozname poverených osôb, ako aj jej oprávnenia v systéme. Takto vytvorené poverené osoby je možné v systéme aktualizovať, čiže im napríklad zmeniť typ oprávnenia v systéme alebo ich odstrániť. Avšak odstrániť poverenú osobu môže len štatutár spoločnosti. Ak klikneme na podzáložku Informácie o subjekte, vidíme informácie o samotnej spoločnosti alebo podniku, ktorý je v systéme zaevidovaný. Rovnako vidíme aj informácie o kontaktnej osobe s telefónnym číslom a e-mailom. Po kliknutí na ikonu ceruzky je možné údaje o tejto kontaktnej osobe aktualizovať. Veľký dôraz sa kladie predovšetkým na e-mailovú adresu, nakoľko na tento mail budú prichádzať notifikácie o odovzdaných projektoch týkajúce sa napríklad stavu aktuálneho alebo plánovaného pokrytia s informáciou o tom, že projekt bol akceptovaný a je v poriadku, alebo bol vrátený späť z dôvodu požadovania úpravy, prípadne bol projekt úplne zamietnutý. Preto odporúčame túto e-mailovú adresu vyplniť. Posledná podzáložka je určená na registrovanie prevádzkovateľa infraštruktúry, kde po kliknutí vidíme samotnú registráciu. Tu vidíme názov, IČO, adresu, ako aj údaj o tom, že daný subjekt je registrovaný poskytovateľ telekomunikačných služieb, že je registrovaný v systéme a že práva prevádzkovateľa infraštruktúry už boli systémom automaticky pridelené. To znamená, že pre podniky nie je potrebné vykonávať špeciálnu registráciu. Do systému im stačí prihlásiť sa.
Žiadať o túto registráciu budú iba prevádzkovatelia infraštruktúry pre účely zberu údajov do jednotného informačného miesta. To je, čo sa týka samotného prihlásenia a správy užívateľov v systéme všetko. Ďakujem za pozornosť.